Ty brďo, hľadajú pracovníka na maliny, Gerko Sarmany Ohranov, to je presne pre mňa. Idem im hneď zavolať. Dobrý deň, tu Fivko, volám ohľadom vášho inzerátu na zber malín. Áno, mám skúsenosti so zberom ovocia a veľmi ma to baví. Super, môžem prísť na pohovor zajtra ráno? Jasné, zapíšem si adresu. Výborne. Vám mzda je 10 eur. Pracovné oblečenie vám dáme a dnes môžete ísť domov oddychnúť si. Zajtra ráno o 6 nástup. Dobre? Jasné, šéfe. Super, ďakujem. Vítajte v Maliny Gerko. Od zajtra robím pre maliny Gerko. Paráda. Do robotného a ideme sa pozrieť, ako sa tu v tejto veľkej fabrike balia maliny Gerko. Chlapi, koľko tu zarábate za hodinu? 20 centov za hodinu. Tak teda poďme na to. Doma, zamestnanec mesiaca. A k tomu týždeň dovolenky. Môj plán je jednoduchý. Gauč a miska malín. Luxus. Kámo, pozri! Diamanty hneď pod farmou. Pekne, Gerko. Budem ti robiť tester, ja zatiaľ dám ešte jednu. Daj si, zaslúžiš si. Tento hrad bude V robote tu v Gerku maliny, vidíte? Maliny tu makajú, poďte sa pozrieť. Normálne som vám to musel pustiť, lebo mi chýbali ste... Vystrkuješ rožky, odlož ten mobil a rob, hej? Jasné, majstre, prepáč, hneď. Dobre. Tak končím stream, idem makať. Ďakujem, že ste boli, čaute. Maliny vonia... Stroje sa špinia, my tu robíme ako stroje a oni si len rátajú kontajnery. A navyše ten papier na konci zmenili bez toho, aby nám čokoľvek povedali. Dosť, stačilo. Od dnes skončíš. Von. Ja neverím. Maliny Gerko, maliny Gerko, maliny Gerko, maliny Gerko, maliny Gerko, maliny Gerko, maliny Gerko.